Opäť počase zavítal do nášho mesta, konkrétne do priestorov Turčianskej knižnice známy slovenský historik Pavel Dvožák. Na stretnutie a rozprávanie s ním čakala pekná kôpka Martinčanov. Pavel Dvožák sa preslávil najmä ako človek, ktorý zaujímavým a pútavým spôsobom odkrýva dejiny. Dávno zabudnutú dobu približuje spôsobom, ktorý je pre čitateľa či poslucháča mimoriadne príťažlivý. Na stretnutí s Martinčanmi sa venoval svojmu novému prírastku, pretože v ruke držal ešte horúcu kolekciu 5-dielneho cyklu dejín Bratislavy. Včera som ho dostal v tlačiarne, dnes som ho priniesol ukázať, aby každý videl, že ako to je. Vyzerá. A chcel by som rozprávať o tom, ako sa Žilina, vôbec Turiec zapísal do dejín Bratislavy, aby som demonstroval, že dejiny Bratislavy, že to nie sú dejiny Bratislavy, ale že to sú dejiny nielen celého Slovenska, ale Maďarska, Rakúska, Čiech, Poľska. V bohatých a rozsiahlých dejinách nášho hlavného mesta má teda aj náš región dôležité postavenie. Veľký podiel má na tom najmä osobnosť Milana Rastislava Štefánika, ktorému Pavel Dvožák venoval jednu celú kapitolu. Pozostalosť Štefánika, aspoň tá značná Štefánika, je uložená tu v Slovenskom národnom múzeu. A oni boli takí úžasní, že nám dovolí vojsť do fotoarchívu Štefánikovej pozostalosti a my sme sa tam prehrabávali, aj sme skenovali niektoré obrázky. A viete, ja si myslím, že nikoho nemôžno tak dobre poznať, ako my sme sa zoznámili so Štefánikom cez fotografie, ktoré jednak urobil a jednak teraz zaradil do svojho archívu. To je tak jedinečný pohľad na toho človeka, že sme boli nadšení. Dúfam, že aj čitatelia budú. Prvú knihu o dejinách Bratislavy napísal Pavel Dvožák ešte v roku 1977. Po celý čas až do vydania nových zväzkov sa však zaoberal touto problematikou. Nazbieral a naštudoval mnoho materiálov, čoho dôkazom je, že špeciálne pre túto knihu musel vytvoriť nové kapitoly, v ktorých demonštruje mnohé skutočnosti. Napríklad v živote Imricha Karvaša, to, čo on zažil za prvej republiky, za slovenského štátu a po druhej svetovej vojne, jak sa z génia zmenil na psanca. Aj tieto témy boli súčasťou spoločného stretnutia. Tí, ktorí si našli cestu do Turčianskej knižnice, však mohli s Pavlom Dvožákom odkrývať aj iné tajomstvá. A práve to je pre historika najväčším zadozučinením. Viete, že spisovateľ sedí za stolom a má smolu. Herec vyjde na javisko a bezprostredne sa konfrontuje so svojimi divákmi. No a besedy sú pre spisovateľa niečo také ako pre herca javisko. Ja vidím ten ohlas toho, čo som napísal medzi ľuďmi a ja mám veľkú radosť toho, že ten ohlas ohromne rastie. To samozrejme súvisí s tým, ak mi pribúdajú roky, no to už s tým sa nedá nič robiť. Pavel Dvožák zároveň vyvrátil fámy o tom, že mladí ľudia nemajú záujem o to, čo bolo. On sám sa totiž prakticky denodenne na vlastnej koži presvieča, že je to presne naopak. Sa hovorí, že mládež nemá záujem o nič a že história znamená starých, ale ja poznám z besied práve veľmi veľa mladých ľudí, aj mi píšu, ktorých tá história zaujíma. Takže nemyslím, že by záležalo na veku.